Vítajte v ďalšej časti start Up diskusného klubu. Dnes sa budeme rozprávať s europoslankyňou Luciou Ďuriš Nikolsonovou. Vítajte u nás. Ďakujem pekne za pozvanie. Pani Ďuriš Nikolsonová, čo hovoríte na aktuálnu vlnu zatýkania? No, ja som strašne rada, že sa našlo niečo, čo úplne prebilo, teda aj tú koronu. Mne sa to počúva a sleduje s, veľkým, s veľkou dávkou takého zadozúčinenia, pretože... Prakticky ja som už v roku 2018 spolu s môjim poradcom, bývalým elitným vyšetrovateľom NAKA, Pálom Milanom, sme upozornili orgány činné v trestnom konaní na Ľudovita Makoa e, z Kriminálneho úradu finančnej správy, ktorý namiesto toho, aby zistené nejaké daňové nezrovnalosti a finančné problémy u jednotlivých podnikateľov posúval orgánom činným v trestnom konaní, čo mal robiť zo zákona, tak on e, ich s ďalšou skupinou ľudí prakticky chodili vypalovať, hej. Tam to závaňalo obrovskou korupciou. Nám sa podarilo zmapovať úplne fantastickým a detailným spôsobom jeden konkrétny prípad veľký, týkal sa spoločnosti Dúha, ktorá razila ten známy tunel Višňové a mala obrovské nedostatky finančné a prakticky tam to všetko poukazovalo na tunel na DPH vo výške 1,8 milióna eur. My sme to všetko spísali, my sme mali k tomu svetkov, proste všetko sme spísali, sme to posunuli orgánom činným v trestnom konaní. Samozrejme, skutok sa nestal, pretože vyšetrovateľka, ktorá vtedy spadala pod Krajmera, hej, ktorý je už dnes v base, tak podľa nej sa skutok nestal, lebo ona si predvolala Ludovita Mako a opýtala sa ho, že urobili ste to? A on jej povedal, že nie a ona to uzavrela. Dokonca aj stiažnosť, ktorú sme posúvali na generálnu prokuratúru, tak bola zamietnutá. Takže mňa tieto veci vôbec neprekvapujú, pretože keby si na základe nášho trestného oznámenia orgány činné v trestnom konaní v tom 2018 -tom urobili svoju robotu, tak ten Máko mal sedieť už dávno. A ináč tam je krásne vidieť, že Máko je presne ten typ, ktorý sa proste zosype hej, a začne okamžite rozprávať. A on sa zosypal, začal rozprávať. Do toho prišiel Bernard Slobodník, ktorý sa zosypal bez toho, aby ho vôbec predviedli. On sa sám prišiel údaj, lebo vedel, čo všetko má na, aké maslo má na hlave. A zaujímavé je, že aj ten ďalší z týchto 13 statočných v úvodzovkách, ktorý dnes sedí v base, to je Milan Mihálik. A keď si pamätáte, koluje je teraz po médiách, taká tá fotografia, ktorá bola vlastne prvým priamým dôkazom, že funkcionári z NAKA sú prepojení s bodrovcami. To je tak, kde bola aj Attila Vek. Áno, presne tá, tá pamätná fotografia. Tak to som ja pracne získala proste od, od veľmi dobrého zdroja, ktorý mi to dal a ktorý už vtedy, náš NAKI, ktorý už vtedy chcel poukázať na to, že, že akí ľudia v NAKA vlastne dostávali funkcie. To boli tí najväčší úbožiaci z úbohých, ktorí ale samozrejme za dobrý bakšiš boli ochotní sprátať zo stola čokoľvek. No a jedným z nich bol aj tento, tento Mihálik, ktorý následne, keď som zverejnila tú fotografiu prepojenia vlastne na Bederovcov, tak ma zažaloval a chcel odškodné, pretože za nadsti utrhanie a poškodzovanie jeho dobrého mena chcel do mňa vysúdiť 20 tisíc. Takže e, pevne verím, že toto bude akože bodka za takýmito ľuďmi, lebo človeku je až zle. My sme sa to všetci predstavovali, že takto nejako to funguje, ale keď to potom čítate, v tých médiách, že z toho 6. poschodia to riadili naozaj títo, títo, títo úbožiaci morálni, tak je vám z toho smutno, že ako dlho sme tu takto žili. Ako ste zistili, že spoločnosť duha má takéto problémy s týmito predstaviteľmi? No, za nami prišli dvaja konkrétni ľudia, e, ktorí e, mali, e, by som povedala... Teda nie za políciu, ale po, za vami ako političkou. Áno, pretože oni sa snažili cez políciu, ale proste tam sa skutok nestalo. Oni, on, oni tiež sa snažili podávať trestné oznámenie, ale všetko bolo sprátane zo stola, takže prišli za mnou. Ja som vtedy mala takú sériu všelijakých tlačoviek, ktorá, ktoré poukazovali na korupciu. A sedeli so mnou a s tým mojim poradcom. Boli to ľudia z podnikateľského prostredia, ktorí proste prišli do kontaktu s dúhou a tiež vyšli skrátka, lebo tam boli tiež veľké problémy akože s dúhou. A donesli nám priame dôkazy, proste, ktoré hovorili o tom, že prakticky kus aj pripravil informáciu o nezrovnalostiach daňových v spoločnosti DUHA. ale... je teda kriminálny úrad, úrad finančnej správy, správy, ktorý donedávna šéfoval áno, pán Mako. Pán Mako, presne tak. No a oni nám, oni nám donesli konkrétne spísanú, proste normálne hodnovernú informáciu o tom, že, že sú tam úniky proste na DPH v spoločnosti Duha. Ale namiesto toho, aby to dávno bolo posunuté orgánom činným v trestnom konaní, ktoré mali okamžite zasiahnuť, lebo KUVS nemal takúto právomoc, on to mohol len odovzdať a mal to odovzdať zo zákona orgánom činným v trestnom konaní, tak zázračne sa nič nedialo. Hej? Vôbec im to neposunuli. A prakticky tam to nasvedčovalo tomu, že neposunuli to preto, lebo tam dochádzalo ku korupčnému správaniu. Takže my sme to celé proste zbalili, cakum prásk. Vypočuli sme si vlastne aj výpovede tých, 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 ľudí. Ešte Palo Milan, teda ten môj poradca, to overoval cez svoje zdroje v polícii. No a dopracovali sme sa teda k tomu, že tam boli, bolo spáchané, bol spáchaný trestný čin prekročenia právomoci verejného činiteľa a samozrejme aj daňové úniky. Takže sme tam podávali vlastne dve trestné oznámenia. Ani jeden ten skutok sa nestal. No a to som hovorila už v tej prvej odpovedi, že my sme sa snažili akože stiažovať na postup vyšetrovateľky s ťažnosťou na generálnej prokuratúre, ale aj to nám bolo zmetené zo stola. Takže proste nič, ticho, ticho po piešine. Veríte, že títo ľudia budú aj odsudení, alebo ich sú doslobodí možno ako Mariana Kočnera? Viete čo, ten Marian Kočner to bolo veľké prekvapenie, myslím, pre všetkých. Naozaj sme to brali proste za hotovú vec. Uvidíme ešte. Uvidíme, ako to bude mať do hru. Tam ešte nakoniec nemáme to finále. Ale ja pevne verím, že títo ľudia budú odsúdení, pretože všetky tie indicie naozaj za celé tie roky smerovali k tomu, že my máme vytvorený ako keby štát v štáte a generálnu prokuratúru, teda prokur, prokur, prokuratúru v prokuratúre a políciu v polícii. A že tam je akože pekne, pekne zachovaná tá hierarchia, od niekiaľ to ide, to meno Böder bolo skloňované. Niekoľkokrát hovorím tam akože priamy dôkaz nasvedčujúci tomu prepojeniu na tie policajné špičky. Bola tá fotografia, Uh, pamätná. Ja pri tomto všetkom uh, naozaj prežívam taký veľký pocit zadozučnenia, pretože ja si pamätám, keď sme sedeli aj na finančnom výbore v Národnej rade ešte, keď ja som bola podpredsednička, keď som tieto informácie zverejnila, bol tam Máko, bol tam Imrece, ako šéf finančnej správy. Oni sa mi vysmievali do tváre. Teraz všetci tí smeráci sa tam smiali, sa za, za brucha chytali, a volali ma hysterkou, ktorá si proste vymýšľa a klame a neviem čo všetko. Vyhražovali sa mi trestnými oznámeniami. A mne... Naozaj je to dobrý pocit, aj dnes sme telefonovali s tým môjim poradcom, s tým Pálom Milanom, že proste došlo na naše slova a že sa oplatilo bojovať. No a my teraz pekne to trestné oznámenie s tou dúhou ideme oprášiť a zajtra to ideme s fanfarami teda podať na generálnu prokuratúru. Spomínali ste, že na vás niekoľkokrát podali trestné oznámenia teda za poškodenie dobrého mena. Bolo z toho niekedy niečo alebo hneď tie oznámenia boli zahodené do koša. No tento konkrétne tento Mihálik podal žalobu na mňa, uh, na ochranu osobnosti, to znamená to išlo rovno rovno na súd. Uh, viem, že mi prišlo o tom upovedomenie, že teda podal, bola podaná takáto žaloba a mala som sa k nej vyjadriť akože v tej prvej línii. A my sme aj s môjim advokátom teda dali dokopy nejaké stanovisko, pripojili sme k tomu všetky dôkazy, ktoré sme mali, vrátanie tej fotografie, to znamená, aby bolo jasné súdu, že z čoho ja som vychádzala, keď som tvrdila na tlačovej konferencii, že, že ten Mihálik, ale aj ďalší akože pohľavári znaka, boli previazaní s finančnou skupinou Bederovcov. No a odtedy sa to nejako nehybe. Tak neviem, že či mal pán mihalik iné starosti už vtedy, ale dnes ich celkom isto má. Vy ste ako opozícia častokrát protestovali proti korupcii. Už to bolo protesty pred Bonaparte v roku 2016, keď sa ešte prevalila kauza Bašternák. Prečo myslíte, že práve teraz sa to hýbe, že títo ľudia sú vzáty do väzby. Je to tak, ako hovorí možno Peter Pellegrini, že to začalo už za ňoho, že on ničomu nebránil a vlastne vy len žnete toho, že on naozaj policii nechal otvorené pole pôsobnosti? No toto, toto je akože veľmi pokrútené, toto je tak pokrútené, jak celý updatovaný smer, teda ten hlas, alebo jak sa to volá. Aha, pre vás je to Áno, akože to, je, proste, to sú čistí smeráci, ktorí takto prešli. Ako keď dnes nie ma niekto ide pre, presviečať o tom, že Žiga je čistý ako Lalia, že vystúpil proste že len tým, že vyšiel zo smeru a prešiel do nejakého hlasu, že on teraz, akože s firmou tapera, proste toto všetko, že je zahladené. OK, kto tomu chce veriť, nech tomu verí, a, ale teda to musia byť veľmi naivní ľudia. Uh, Erik Tomáš, veď to bol ideolog smeru, veď to proste, to, to, bol, to pri Ficovi chodilo ako pes na vodítku, hej, to proste... Existuje takéto memečko, neviem, či viete. To neviem, to neviem, je ale také vidíte. Také memečko, že... ale to je... kedy, uh, ako keby... Fico hovorí niečo, niečo Tomášovi a sa tam používajú také dosť vulgárne slova, Aha. ako by mu nadával. Aha. Ale to je jedno. Diváci Hej. poznajú, dáme, dáme do prestrihu. Ne, ja to nestihám všetko sledovať, ale, ale áno, proste kto tomu to verí. Napríklad aj pán Pellegrini, že on bol pri tom všetkom, čo sa dialo. On bol aj pri tom Bašternákovi a ho obhajoval. On, on bol, on bol pri, pri všetkom, čo vyplávalo na povrch aj z... Otázka je, či je za to on... Ale teraz neberiem, ja teraz beriem, akože, ja, ja to ne, neviem, toto je na orgánnych činoch, či v trestných, trestných konaniach, že niekto to odhalia, ak tam bol, bol za niečo zodpovedný. Toto vôbec neviem, ani, ani, si nedovolím akože predikovať, ale morálne. Ja by som v živote nestala za sulíkom, keby robil takéto hrozné veci, keby bol pri nich, hej? Keby sa to dialo za, za jeho, akože by som sa naozaj chcela dýchancovať proste od všetkých tých vecí. Ja si neviem predstaviť, že by som sa zastávala proste Bašternáka. Že by som sa zastávala Kočnera, ja, ja si to seriózne neviem predstaviť. Takže mne, mne to príde také veľmi pokrutené s tým, s tým hlasom. A, a aj to je pokrutené, čo hovorí pán Pellegrini, že teda on otvoril dvere. Akože k ničomu neotvoril dvere. My evidentne v tej Naka, aj v tom policajnom zbore, popri všetkých týchto krívákoch, od hráška cez Krajmera, Míhalika, až po toho posledného vrade... Zatiaľ, zatiaľ sú len vo väzbe, to znamená technicky... To nevadí, nemý. ja hovorím, že sú to kriváci, hej? Dobre, Takže je to názor? všetkých týchto krivákoch, uh, tam sú aj poctiví policajti. A to je len vďaka tým poctivým policajtom. A tí poctiví policajti sa dostali k obrovskej databáze informácií, ktorá ich dokázala posunúť ďalej, a to bola Kočnerová tréma. Veľmi veľa vecí, čo sme dnes vedkami pri Výchrici, aj pri očistci vyplynuli vlastne z kočnerovej trémy. A ja akože fakt sa skláňam pred týmito ľuďmi, búcham si do mikrofónu, ale ja sa fakt reálne skláňam pred tými, pred tými vyšetrovateľmi, ktorí sa toho takýmto spôsobom chopili. Ja napríklad mám informácie, že, že aj vyšetrovateľovi, ktorý vyšetroval prešlapy, povedzme, pána Makoa ešte v minulosti, sa Mako, keď bol ešte pri sile, keď ešte bol chránený družinou, tak sa mu vyhrážal, vyhrážal sa mu aj cez to, že poškodí jeho príbuzným a podobne. A ten človek sa proste nezlakol a išiel ďalej a proste nezaspetkoval, tak ako zaspetkovali mnohí iní. Hej? Pri mnohých veľkých kauzách nezaspetkoval. A dnes vďaka tomu sú títo ľudia vo väzbe a ja verím tomu, že, že budú odsudení. A verím tomu, že to fungovalo presne tak, ako médiá priniesli ten obraz. To znamená, akým spôsobom oni rozhodovali o tom, kto bude krytý, koho stopy sa budú zahladzovať. Ja som v 2018 sedela takto, ako sedím teraz s vami, s Kaliňákom. A nesedela som úplne takto, lebo som sa na neho nemohla pozerať. Takže sme sedeli dosť tak, akože každý mal proste ten svoj tanečný priestor. A um, ja som už vtedy vlastne hovorila, že on tam nie je na to, aby vyšetroval, pretože on tam vtedy akože pred mediami vyskakoval z Gašparovho auta, proste v mundúre policajnom, ako on je akčný, ako on vyšetruje. No on nemá čo vyšetrovať, on je akože, on je minister. A on sa tak urputne držal tej svojej funkcie, nie preto, aby vyšetroval, ale aby zahladzoval. Ja som o tom presvedčená, že on, Robert Kaliňák a Robert Fico, podľa mňa, podľa môjho skromného názoru, logicky mi z toho tak to tak vyplýva, že v krátkom čase budeme svedkami toho, že budú pridružení k tým, ktorí dnes sedia vo väzbe. Čiže myslíte si, že v krátkom čase Fico a Kaliňák skončia vo väzbe? Ja, ja, ja pevne verím, že tam bude proste tá odvaha a že za tým bude táto bodka. Myslím si, že, že Bdr nie je mako. On, on nebude samozrejme rozprávať spievať. a spievať. Ale v tej, v tej družine, podľa toho, čo, čo ja viem, čo mám akože informácie od ľudí, ktorí poznajú týchto ľudí a ich charakterové vlastnosti, ja si myslím, že tam bude veľmi veľa takých mákov a slobodníkov, ktorí proste to pustia. Ako pustia tie informácie a odkryjú aj to politické pozadie. Lebo dnes sme sa dostali vlastne po sponzora strany Smer. O to, to sa všeobecne vie, to bolo niekoľkokrát medializované, že skupina Bederovcov, teda rodina hej aj s Bonulom, aj proste so všetkým, stojí, stojí za smerom. Dnes sme sa dostali potiaľto a ja pevne verím, že sa dostaneme aj ako keby na tej politickej strane k tým, k tým bodkám. Tie budú dve, si myslím. Teda Fico a Kaliňák. Myslím si, že Robertovia. Vy ste práve v tom videu, myslím, že to bolo Ver.tvs v tom roku 2018, veľmi emotívne sa vyjadrovali, vy ste Kaliňákovi vlastne opakovali, že končíte, oni vám teraz teda vyčítajú, že to je politická objednávka, čo vy na to? No, uh, Lebo z tých to... slov, viete, aj celá opozícia vlastne hovorila o, o smere ako o mafii a tak ďalej, že teraz to niekto sa môže pýtať, či toto nie je politická objednávka. Áno, tak tu by som chcela povedať dve veci, že poprvé Robert Kalinjak um, viedol rezort ministerstva vnútra koľko rokov? No, 8, 8 minimálne bol dvakrát, Nie, on, neviem, či on bol aj v prvej, 10 rokov, 10 rokov. A Robert Kalinjak opakovane zvykol hovoriť, aký on je hrdý. On je veľmi hrdý proste na policajtov, na vyšetrovateľov, ktorí majú voľné ruky a tak ďalej, tak ďalej. Ja som ešte teraz videla u vašej kolegyny, u pani Hanzelovej, v rozhovore, kde on teda hovoril, že áno, on chce, aby to bolo vyšetrené samozrejme. A, a nemôžem povedať, že on sa nejak dehonestujúco teda vyjadroval o tých vyšetrovateľoch. A ani by to nemal robiť, lebo, lebo ja si naozaj myslím, že, že ak tam boli proste veľmi poctiví policajti, veľmi poctiví vyšetrovateľe, ktorí napriek všetkému, napriek hociakému Gašparovi a proste hociakému pajácovi politickému, kto, ktorý bol práve pri moci, si proste len robili svoju robotu, tak um, za to im patrí akože obrovská vďaka. Obrovská vďaka. A po druhé, uh, ja si myslím, že v tomto by nás akože veľmi preceňovali. Veľmi. Pretože keď si pozriete dnes vládu, tak prakticky to je vláda, ktorá len ako keby sa snaží odbiť útoky korony. Hej, akože akože oni ani nemajú veľmi čas riešiť niečo my myslia, iné. nestihli ste sa zmocniť štátu? No, no, ako nemyslím si, že to je úplne v našej DNA, ale aj keby to bolo u nejakých jednotlivcov, áno, myslím si, že proste tá korona to obratila všetko úplne, úplne naopak. Jediný, kto tam akože sa dopracoval k niečomu ucelenému, nejaké reforme, tak to je napríklad pani Kolíková, hej. A to je naozaj akože reforma, ktorá by proste mohla niečo, mohla niečo priniesť. A to preto, lebo ten rezort spravodlivosti nie je až tak zasiahnutý tým bojom proti tej korone. Ale všetci tí, tí ministri, však to, to sú proste dnes vojaci akože v prvej línii, ktorí, ktorí naozaj musia robiť maximum a musia odložiť všetku tú svoju inú agendu a naozaj sa venovať len tomuto boju. Takže ani tá situácia nie je žičlivá. A ja som presvedčená, že toto nie je ani vďaka Pelegrínimu, ani vďaka Matovičovi, toto, čo sa teraz deje, ani vďaka Mikulcovi a už vôbec nie vďaka Kaliňákovi. Toto, čo sa deje, je len vďaka tým poctivým policajtom znaka, tým poctivým vyšetrovateľom, ktorí proste si idú svoje bez ohľadu na to, kto tam je a museli veľmi dlho čakať, na to, kým s týmto proste vyšli. Museli to mať perfektne zdokumentované, museli to akože, to, že Mako začal spievať, to bol, akože to otvorilo tú bránu a do toho prišiel Slobodník, že prakticky, behom desiatich dní, hej, mali v pasci, akože tých, ktorí ich vtedy predtým bili po hlavách, hej. Ale e, klobúk dolu, akože tá, tá akcia, hlavne tá akcia Očistec, e, to je úžasná vec, podľa mňa, že sa to vôbec deje. A je a to, akože tie, tie politické figurky sa menia. Raz je tam jeden, potom je tam druhý, potom je tam neviem kto, ale, ale, ale že toto dotiahli proste do takého konca, aj keď ja si nemyslím, že to je koniec. Lebo, lebo to ešte, aj keď opomeniem, ako tú politickú bodku alebo dvojbodku, tak ja si myslím, že ono ešte ďalšie hlavy tam budú padať, lebo to museli byť normálne že riaditeľi a odborov, ktorí proste zamazávali tie stopy hej, a manipulovali s nakatokom a podobne. Povedali ste, že tí politici sa menia, no ale momentálne pri moci strana, ktoré ste súčasťou, vznikajú veľké konflikty medzi Richardom Sulíkom a Igorom Matovičom. Čo vy na to? Až, až niekedy, až také, povedzme, za hranicou vkusu. No, je to, akože nepozerá sa na to dobre, ani, ani povedzme z toho Bruselu, že keď to čítam, ja, ja väčšinou, ja sa vlastne ani nedostávam akože od našich k informáciám, lebo na to nemajú čas, aby to nejako akože šarovali ešte. A, ale keď to čítam m, z tých mediálnych zdrojov, e, tak akože naozaj je to také zvláštne, e, určite to pôsobí dosť zneistujúco na ľudí. Ale zase musím povedať, ako ja poznám Richarda Sulíka, že on naozaj nie je ten typ, ktorý vyhľadáva konflikty. Vôbec. Akože Ríšo proste nie je ten typ. On si, on si ide svoje. On má, on má proste svoje číslo, on má svoje dáta, on, on, on pracuje akože s týmito vecami, nie s emóciami. To by som vám trošku oponoval. Pamätáte si na to video, keď počas veľkonočných sviatkov sa tvorili kolóny? Tak práve to bol Richard Sulík, ktorý zverejnil video, že ide teda druhou stranou a tie kolónie, že sa za to ľuďom ospravedlňuje, to nebolo veľmi priateľské gesto. Ale, ale čo tam bolo nepriateľské? Viete, akože mne sa zdá, že ten Igor Matevič je strašne vzťahovačný. Že, že, vy proste idete Tak po, možno mal stáť za meste, rozhodnutím premiéra. Ale prečo, keď on to rozhodnutie? Akože prečo? Nakoniec akože to, že my sme v jednej vláde, neznamená, že budeme zdieľať akože úplne každé jedno rozhodnutie premiera. Uh, premiéra alebo, alebo každý, jeden názor každého jedného Tak minimálne sa partnera. k tomu nevyjadrovať napríklad. Povedať, ale, to je vaša ale viete, a ja sa čo? k tomu Ale počujete to, ako by to vyzeralo? Akože potom, kto tam bude obhajovať ako tie, tie iné princípy? Dneska máte, dneska máte, tu vlá... Ale prečo? Opo... A jaká opozícia pre Boha? Smer, ktorý je vlastne hlas... A Kotlebovci, akože to je čo za opozíciu? My momentálne nevieme. nemáme... vy ste opozíciou v, v, rámci nie, koalície? My, nie, my sme podľa mňa hlas zdravého rozumu. A my sa v prvom rade zodpovedáme našim voličom. A keď sa proste príjme niečo, že napríklad budú zavreté obchody počas sviatku, lebo si to proste niekto len tak bez dát, lebo si to povie, že takto to bude. Lebo jemu akože ide o, o matky s obchodov. A ja sa pýtam, a čo tie matky z tých reštaurácií, a čo tie matky z tých pump, a čo tie matky z tých, hej, že, že prečo my delíme proste ľudí na dve kategórie. A ja som bola proti tomu rozhodnutiu. Ja som irrelevantná, pretože ja som v Bruseli, ale proste to nebolo racionálne rozhodnutie. A predsa ten náš volič nemôže mať pocit, že, že my sme tam akože za nejakých nemých, ktorí akože sú len štatistami, hej, že sú tam len do počtu. Nie, práve že naopak. My musíme aj počas týchto štyroch rokov komunikovať s tým našim voličom. My musíme ukázať, keď niečo, s niečím nesúhlasíme. Mne sa veľmi páči, že napríklad kolegyňa Ciganíková upozorňuje na to, že tým, ako sa neustále navyšuje rozpočet Všeobecnej zdravotnej poisťovne na úkor poistencov, ktorí sú v dôvere a v unióne, Takže sa vytvárajú proste kate kategória občanov druhej kategórie. Prečo? Viete, koľko je tam poistencov v tej dôvere v tom A Jak oni k tomu prídu? Že si akože niekto takto povedal bez dát, bez všetkého a ešte sa pritom bude tváriť ako bojovník proti pente. To s tým poistencom v tej dôvere alebo v tom únióne nemá nič spoločné. On potrebuje mať kvalitnú zdravotnú starostlivosť. On potrebuje mať poistovňu, ktorá mu dokáže zabezpečiť to, čo mu slúbila. Otázka je, či toto má aj nejakú koncovku. Lebo viete, na, na vláde máte len tri hlasy a aj pri iných veciach... No koncovku to, koncovku to bude mať určite o tie 4 roky, hej. Pretože tam sú proste nejaké ďalšie voľby. A teraz nehovorím o tom, že toto je akože nejaká ongoing... Uh, predvolebná kampaň, vôbec nie. Ale preto vám hovorím, že je veľmi dôležité, aby ten náš volič poznal to naše stanovisko, aby vedel, či sme akože uhli alebo neuhli. Aby sa vedel s nami vysporiadať. Toto je veľmi dôležité. Ako, čo si myslíte, že čo robí Igor Matovič? No to isté, hej? Akože tiež... E, sa, sa snaží niekedy proste až populisticky akože brnkať na struny konzervatívnemu voličovi. Čo robí jeho záborská? Čo robila s tými potratmi? Akože s umelo vyvolanou témou? ktorá nevzýšla z ne zo žiadnych reálí. Nič proste si normálne len akože že sa prihovárala tým svojim ovečkám, hej, že tak pozri, sa ja mňa ste sem dostali a teraz ja tu plním proste nejakú objednávku. Či ako keby každá tá strana si ide nejakú svoju agendu. Ale to je naša psia povinnosť, akože je naša psia povinnosť, áno, akože upozorňovať na to, že pozrite sa pre nás, toto je začiarov. A my sme predniesli na vláde iné stanovisko, boli sme prehlasovaní, hold, akože áno, aj o tom je demokracia, proste to sa stáva. Ale ten náš volič musí vedieť, že že sme neuhli z toho napríklad nášho programu alebo z tých našich červených línií, o ktorých sme mu hovorili pred voľbami. Môže sa stať, že Richard Sulík odíde z vlády? Nie, toto sa nestane. Toto sa určite nestane. Veľmi radi, akože aj niektorí by aj boli radi dnes možno, keby tá Saska akože bola zbabelejšia a menej, e, menej skúsená, ako dnes už je. Ale toto sa na 100% nestane sa proste bude držať, držať dokonca. A je veľká škoda, lebo my sme do tejto vlády naozaj išli s tým, na to tu teraz nie je priestor, akože ja, som si, ja tiež som mala taký akože turbulentný vzťah s Igorom Matovičom na začiatku, ešte keď bol na našej kandidátke v 2010, ja som bola veľmi proti tomu, potom proste sme si prešli nejakými metamorfózami Vy ste ho a potom vlastne v, parlamente, do politiky, do parlamentu. A v parlamente sa nastali spojenci. Však ja som stala, alebo naopak, Igor Matovič stal vedľa mňa v prvej línii, keď sme bojovali proste proti korupcii, proti Andrejovi Dankovi. Igor Matovič sa ma častokrát zastal, keď, keď napríklad Andrej Danko hovoril o mne, že som ciganka, hej? Ciganka z Osasky. A ja som sa zastala Igora Matoviča pri mnohých príležitostiach. I Richard Sulík sa Igora Matoviča zastával toľkokrát, že to si neviete ani predstaviť, na našich vlastných nutrostranických rokovaniach, na republikovej rade. Proste on ho obhajoval neuveriteľným spôsobom. A keď Richard Sulík, keď išiel do tejto, do tejto koalície, keď povedal, že, že my budeme pre um, Igora Matoviča spolahlivým partnerom, ktorý bude stáť na jeho strane, tak to myslel úplne, úplne seriózne, vážne neviem prečo a neviem, kde sa to proste zrodilo, že Igor Matovič prestal stáť o túto podporu Sasky. To nech zhodnotia voliči. Mňa zaujíma, či vy zvažujete kandidatúru na predsedu strany Sloboda alebo predsedkyňu, strany Sloboda a Solidarita. Zvažujem veľa vecí, poviem vám pravdu, aj vzhľadom na ten vývoj na, na politickej scéne. Zvažujem, akože Momentálne od toho, že mohla by som sa o to pokúsiť, ale nie proti Richardovi Sulikovi, to určite nie. Jedine keby on mal pocit, že by som ho mohla nahradiť. S jeho požehnaním. Ja S myslím. jeho požehnaním, presne tak. Uh, to, to je na jednej strane a na druhej strane odchod politiky. Momentálne sa nachádzam akože na prečo, takýchto... Prečo odchod? Lebo, mm, neviem, niekedy mám pocit, že... Ako keby proste strácam ten zmysel. Niekedy som sklamaná, napríklad aj z toho, že teda toto mala byť akože vláda zmeny. A, a niekedy proste prežívam také sklamania, že neviem, či úplne do toho dávame to, čo by sme mali. Nepáči sa mi napríklad komunikácia, predovšetkým premiéra vo, vo vzťahu k ľuďom. To teda, akože musím, musím, musím byť kritická. To sa mi nepozdáva. Nepáči sa mi to, že ako keby sme mali málo odvahy na to byť trendsettermi. Že sme ako keby proste všetci spadli do toho, že sa najprv opýtame, čo by ľudia chceli počuť a potom im to hovoríme. Že sme, že sme sa vzdali takého, že akože zušlachťovať, hej. A proste viesť tých ľudí že. Akože k nejakému cieľu, ktorý by mal byť prospešný proste pre krajinu a, a, a pre všetkých. A to sú také akože moje, normálne sa na tom tak, tak zamýšľam, že keď sa ma tak pýtate, tak napríklad dnes som mala takú, takú debatu s mne blízkymi ľuďmi, že vlastne, že čo, že čo, čo je môjim cieľom. Takže momentálne sa tak, takto zmietam. A ako primárne môjim cieľom nikdy nebolo byť uh, predsedničkou Sasky, to hovorím úplne úprimne, úplne úprimne. Čo som akože si ja, ako keby som si myslela, že to by som mohla zvládnuť, že to by bolo fair enough, tak to bolo, to bola byť podpredsednička vlastne strany, lebo ja som v niekoľkých voľbách skončila na druhom mieste za Richardom Sulikom, tak som si myslela, že to by, to by bolo akože také primerané, ale nikdy som nemala tieto prehnané ambície. Prvýkrát to vlastne zaznelo z úst Richarda Sulika, ktorý povedal, že nie je prirastený na tej stoličke, že teda vidí, že do budúcnosti by chcel odísť a musí ho niekto nahradiť. Hej? A do úvahy vlastne sme prichádzali my, my dvaja, Braňo Grilling a ja. A ja som Braňo mu povedal, že ja určite proti nemu nepôjdem. To znamená, buď to bude dohoda nás dvoch, alebo, alebo nie. Ale hovorím, že momentálne som na takej širokej škále, ja mám za sebou rok pôsobenia v tom Európskom parlamente, je to, je to akože skvelá práca, mám veľmi rada a robím, snažím sa ju robiť strašne poctivo, ale ja potrebujem za sebou vidieť tie výsledky, toto mi strašne chýba, akože rýchlo a tam je všetko strašne pomalé tam tých rokovaní proste, ktoré trvajú 4 hodiny a niekedy na konci nie ste o nič bližšie k cieľu, ako ste boli na začiatku, mňa to strašne ako keby ubíja. To sa nestiažujem, lebo hovorím, ja tam mám rada tú prácu aj a teda, je aj tam strašne veľa pekných momentov, ale, ale musím povedať, že tu ma to bavilo asi viacej, hej, na tej vnútro, vnútropolitickej scene. A zároveň, keď vidím, že kam sa to uberá, že zrazu proste hlása sa tvári, že nie je smer, Teraz tí kotlebovci, hej, sú tam, teraz nedaj bože, že kotlebovci sú len vstupná brána, proste pre ešte väčší extrém, však máme slovenských bráncov a proste všelijakých týchto panákov, ktorí ozbrojení pobehujú po slovenských lesoch. Uh, neviem, ne, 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 akože mám pocit, že, že veľmi z doznačnej miery, tak akože zvulgarizovala tá politická scéna. Ja som bývalá novinárka proste. Ja som v tom parlamente, tam bola od 19 rokov pomaly. Takže ja to mám akože s kým porovnávať, no. A je to, nie je to teraz tak, že celú dobu teda v opozícii ste sa snažili o to zvrhnúť túto vládu, prísť k moci, nastoliť teda nejaké veci. Teraz to prišlo a nie je to podľa vašich očakávaní, že, že ste zistili, že ani toto nie je? To, ani tá vláda nestojí až tak za to? Alebo... Možno, ale viete čo, možno, a možno, že naozaj som sa dopracovala k tomu, čo som sa teda akože nikdy nechcela, že, že proste z nejakého zákopu akože z babelo kritizujem, hej? Ale, ale nie je to podľa mojich predstav. A ja rozumiem tomu, že do toho zasiahla korona, že celý svet proste žije tou koronou, že, že je to naozaj priaga, že to nie je chrípka, že treb, treba sa na to pripraviť že sa pohybujem teraz medzi tými európskymi inštitúciami, v ktorých sa otvorene hovorí, že, že v takomto móde budeme pokračovať až do konca roku 2021, že tá vakcína nie je až tak, taká dohľadná, ako sme sa všetci tvárili a podobne. ako Ja si uvedomujem, že toto nikto neočakával, že toto bol ex, extrémne ťažký začiatok. Napriek tomu tam, tam vidím veľa vecí, proste voči ktorým ako keby som, som kritická. No a to sa týka hlavne, hlavne tej komunikácie, proste nastavenia vzťahov, potom a takého trošku spiatočníctva si myslím aj v niektorých témach, napríklad v tých, v tých potratoch. Tak, lebo ja som akože kovaná liberálka, hej, a ja, a, ale zároveň akože ja pripúšťam diskusiu o takýchto veciach úplne v pohode, keď to je na základe dát. Možno že, možno, že toto ma tak naučil ten Európsky parlament, že my tam naozaj sa snažíme, aspoň, aspoň ja vo výbore to mám tak, že, že s kolegami, že za, ako diskutujeme na základe dát. A tam sa potom deje jedna krásna vec, že keď sa všetci pozeráte na rovnaké čísla, tak ako keby sa mážu tie hranice medzi tými jednotlivými politickými stranami. Hej? No lebo keď máte na tanieri akože dáta, ktoré sú nespochybniteľné a sú jedni a vy sa na to pozeráte, tak, tak vás to zbližuje, hej, že... Je to, to také akože konštruktívnejšie, no. Tuto mi to častokrát príde také... Proste ja keď čítam status uh, ministra práce, ktorý je zodpovedný za rodovú rovnosť, o tom, jak uh, on sa vyzlečuje a jeho žena operie, a, a proste je to úplne dehonestujúce podľa mňa, hej. A dobre však nemusíme sa na to pozerať hystericky. Samozrejme, že ani ja nemám rada taký úplne, že nemôžeme sa teraz usmieť, ale to proste je ani vtipné. To nie je ani vtipné, lebo to akože nás presne vráci akože do tých stereotypov, že ty žena na tej reťazi, akože ja ti ju povolím. A čo by si ty bezomňa mňa preboha asi tak chudera ty jedna robila? Vy ste práve napísali, no. že toto všetko robí váš muž. Áno. Nie, ja som nenapísala, že ja som, ja som napísala, že že toto robí môj muž, ktorého za to veľmi milujem a preto ho pravidelne zastupujem Áno, to som v týchto, nechala, aby ste v týchto, dodali. V týchto, v týchto funkciách. No, že proste sa z, akože striedame. Že... Čak, lebo ten svet je už dnes inde. A môžete byť akože, konzervatívny podľa mňa politik. Však ja mám v parlamente, napríklad v Európskom parlamente, mám, mám kolegov z, z konzervatívnych strán. hej. Teraz nehovorím úplne že o Polskej PIS, ale uh, hovorím napríklad o českých kolegoch. A to, ale to sú normálne pokrokoví ľudia, že nemajú problém vôbec sa o takýchto veciach baviť. Ako sa na nás pozerajú vaši kolegovia v Bruseli? Vedia oni o týchto akciách? Píšu vám, volajú vám? Zaujíma ich vôbec to, čo sa u nás deje? Zaujíma ich to, zaujíma ich to, akože registrujú to, podľa mňa je to strašne dobré, čo sa deje, lebo a že sa to deje teraz. A pretože Slovensko bolo v takom hľadačiku po Polsku a Maďarsku, akože na nás a na Maltu po vražde Kuciaka a Dafne Galicie sa ukazovalo ako na, na ďalšieho adepta na aktiváciu článku 7, hej, na to, na Až to, tak? že, no, akože skloňovalo sa, to proste ne, ne akože bola tam veľmi 7? vysoká nedôvera. Tak to je z základný zmluv no, vlastne a bolo to aktivované vo vzťahu k Maďarsku a k Polsku kvôli Orbánovi a kvôli proste režimom, ktoré tam Ale znamená sú. to pre tú krajinu čo? No, to je práve tá väčšina otázka, že, že momentálne ani tak veľmi nič. Príjmajú sa uznesenia uh, vo vzťahu týmto krajinám. Je to nejaký krajinám. signál, to že, signál, že to ne, že to nefunguje, že ten, ten právny štát je princípy právneho štátu, že tam jednoducho uh, nefungujú, ale uh, tie, tie sankcie ako keby v skutočnosti tam nie sú. A to je práve tá vec, ktorá, uh, na ktorej sa vlastne dohodli... Rada a Európsky parlament po, myslím, 11 triálogoch, že dohody sa na rozpočte, na tom viacročnom finančnom rámci, ale okrem iného sa dohodli aj na tej kondicionalite, že teda čerpanie eurofondov bude podmienené dodržiavaním princípov právneho štátu. A to sa bude týkať aj ako keby základných ľudských práv. Hej? A teraz sa tvorí ten mechanizmus, to kolega Šimečka robí vlastne na tom, na tom, na tom reporte, že čo všetko sa bude brať do úvahy, lebo, lebo je pravda, že, že niektorí kritici toho, že vo vzťahu k Maďarsku a Polsku bol aktivovaný článok 7, uh, upoukazovali na to, že tam neboli veľmi jasne dané pravidlá, že ako keby v Polsku sa skúmalo niečo iné ako v Maďarsku a, a podobne, v Polsku sa ukazovalo na, napríklad LGBTI free zones, na ako keby prenasledovanie príslušníkov LGBTI a samozrejme na zamedzenie prístupu žien k interrupciám. Polsku to boli úplne iné, iné atribúty, akože od tej migračnej otázky až po neviem čo. Že, tam, že, že, skôr v Polsku, tá reforma ah, sa pardon, bola skôr, sa skôr o tam pardon. problematická, ale to, to, je jedno, akože iba, iba to je vlastne na dokresenie toho, že neboli tam proste jednotné tie princípy. A tie sa snažíme ako keby teraz ujednotiť. A ja si myslím, že je to správna vec, že, sa, že proste ten, kto je v tom spoločenstve EÚ, ten, kto čerpá uh, eurofondy, a teraz tie eurofondy potrebujeme viac ako kedykoľvek predtým, kvôli korone, kvôli pandémii, tak si myslím, že by mal dodržiavať aj princípy právneho štátu. Lebo, lebo tá, ten vstup do Európskej únie nie je jednoduchý. Tam musíte dodržať veľmi veľa pravidiel. A je divné, ak do toho vstúpite a zrazu tie pravidla proste začnete porušovať. Pani Ďuriš Nikolsonová, v Diskusnom klube má na záver každý host možnosť povedať našim divákom, čo uzná závodné. Nech sa páči. No, ja si myslím, že prechádzame teda fakt e, ťažkými časmi. Také si nepamätajú e, ani mladší odo mňa, ani, a, ani starší odo mňa. A ja by som chcela, ja aby sme to zvládali e, takým ľudskejším prístupom, že aby, aby tieto ťažké časy neboli tým, čo nás rozdelujú, ale, ale spájajú. Lebo si myslím, že... Mm, Tie, tie, puta putá a tie, tie, ľudské vzťahy, ktoré sa dnes rozbijú, jedného dňa bude po tej pandémii a budeme to strašne ťažko lepiť. A to sa netýka len, len vzťahov akože blízkych, ale, ale vôbec spoločnosti ako takej, lebo to Slovensko napriek tomu, že už oslavujeme nejaké tie narodeniny, je stále strašne mladá krajina a v porovnaní s ostatnými vyspelými členskými štátmi Európskej únie nás čaká ešte veľký kus práce a to dokážeme len, keď proste do toho pôjdeme spolu. Ďakujem za rozhovor. Ja ďakujem. Toto bol start diskusný klub so Šimonom Žďarským.